Ja mám jedného kamaráta v Košiciach, už je rozvedený a mal jeden z posledných dialogov so svojou ženou, keď takisto ako Ľubo prišiel na miesto po práci okolo 5. Prišiel domov okolo 11:30, jemne tak nachmelený, tak prvá ženina otázka, samozrejme obligátna bola, tak kde si bol? A povedal, no tak bol som veľmi v robote, v robote, doteraz veľmi, a čo si robí v robote? No, sme oslavovali, vieš, narodenie sme oslavovali. Hej, narodenie, veľmi, naozaj, veľmi. A kto má narodenie? No tá kolegynka. Ktorá kolegynka? Kvetka. Jaj, to samozrejme, Kvetka. Nie, neboj sa, to je len kamarátka. Prísam, veľmi, naozaj, to je len kamarátka. A zrazu vidí, že u niečo trčí z vrecka. A to čo máš vo vrecku? Čo je to toto? A vytrhla mu to z vrecka, že taký kus handry, ale nebol to kus handry, ale dámske spodné nohavičky. Ano. Na to nasledovala ďalšia otázka. A toto je čo? Toto komu patrí? Čo je to? On bol taký zmetený, ten kamer, že sa nezmohol na nič, len opakoval. To nie sú moje prísahy, to nie sú moje. Chudák, veď ho utírala úplne.